v mene republiky. Táto veta zaznela v súdnej sieni a pred súdom stoja dvaja. On a ona. Muž a žena. A vlastne zabudol som ešte na detail. Spolu s nimi tam dve osamelé deti sedia. Boli mladí, nerozvážni a z lásky sa vzali. Boli mladí, nerozvážni, do smrti si vernosť sľubovali. Svetlo sveta, deti zreli. Mali Miška, mali Janku. O výchovu však poprosili. Svoju drahú starú mamku. Deti u nej vyrastali. Oni bezstarostne žili. Po baroch sa zabávali. Oslavovali len a stále pili. Až raz muž ženu zbil. Ona neváhala, na súd išla, že je pijan, že ju bije a že o deti sa nestará. Je to pravda, vraví sudca. Nie, nie, to ona pila, to ona deti bila, to ona sa o nás nestarala.